to be. Príjemný dobrý večer, vážení hostia, milé dámy, vážení páni, milí ocenení. Ja som si dovolil na úvod dnešného gala večera vybrať pieseň od kráľa rock'n'rollu, od Elvisa Presleyho, ktorá je podľa mňa takou hymnou lásky, ktorej sa spieva o tom, že keď muž miluje ženu, je to ten najkrajší pocit. A takým štatútom mesta lásky je určite aj Paríž. Ako ste si všimli, za môjim chrbtom sme mali zábery z tohto krásneho mesta. Určite mi dáte za pravdu, že do Paríža sa každý ľahko zamiluje. No a kto tam nebol, ten by tam určite mal ísť. No a dnes večer sme začali Parížom a nebola to náhoda, pretože celý dnešný večer bude venovaný všetkým najslávnejším módnym móla sveta. Začali sme Parížom, ale potom si dáme carrot cake a čajík s mliekom v Londýne, budeme pokračovať Milánom, no a na záver si pripijeme šampanským v New Yorku, ale v každom prípade nezabudneme aj na našich domácich návrhárov. Takže si spravíme takú malú cestu okolo sveta. Nebude to za 80 dní, ako to napísal Jules Verne, ale skúsime to za takých 80 minút, ak nebudem dlho rozprávať. Dúfam, že to stihneme. Takže dovolte ešte raz, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal opäť tu v Dome kultúry Andreja Hlinku v Ružomberku na už 8. ročníku medzinárodnej súťaže Módy návrhár. No a dovolte, aby som teraz privítal vzácnych hostí, ktorí prijali naše pozvanie. Vítam medzi nami poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána inžiniera Milana Mojša. Vítam medzi nami aj poslanca Žilinského samosprávneho kraja, ktorý zastupuje pani inžinierku Eriku Jurinovú, predsedničku Žilinského samosprávneho kraja. Vítam medzi nami pána doktora Ľubomíra Kubáňa. Vítajte, dobrý večer. Je mi cťou, že môžem medzi nami privítať aj rektora Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne, pána docenta Jozefa Habánika. Dobrý večer. Vítam medzi nami aj primátora mesta Ružomberok, pána doktora Igora Čombora. Dobrý večer. Je mi cťou, že môžem medzi nami privítať aj rektora Katolíckej univerzity tu v Ružomberku, kandidáta vied, pána docenta Jaroslava Demka. Príjemný dobrý večer. No a v neposlednom rade aj riaditeľa neziskovej organizácie Design NO, profesora Pavla Lizáka. Dobrý večer. Moje meno je Juraj Bača a budem tým človekom, ktorý vám tu občas niečo zaspieva, ktorý sa bude rozprávať s našimi vzácnymi hostiami, s ocenenými. No ale chvála Bohu, na to všetko dnes večer nebudem sám, nebudem to len ja, čo vás bude sprevádzať svetom módy, svetom nápaditého dizajnu, krásnych modeliek, krásnych modelov. A mám tu aj jednu veľmi šikovnú a šarmantnú pomocníčku. A tak sme si to teda rozdelili, že ja budem viac rozprávať, ako spievať, no a ona bude teda viacej spievať, ako rozprávať. Dámy a páni, dovolte mi medzi nami privítať nášho hudobného hostia, Emu Drobnú. Pesnička sa volá Valeria, kdyby tu nejaká Valeria bola,
to je práve brat. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water, and I think of all the things of what you're doing, and in my head I paint a picture. 'Cause soon as I come and home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Baby, won't you come and over? Stop making a fool out of me. No, why don't you come on? Put your house on an upper shelf. Did you get a good lawyer? I hope you didn't catch a tan. Hope you find the right man who'll fix it for you. I shopping anywhere. Change the color of your hair. Are you busy? To pay the fine, you've been dodging all the time. Are you still dizzy? 'Cause since I'm coming home, well, my body has been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Baby, won't you come over? Stop making a fool out of me. No, why don't you come on? Across the water, hey, and I think of all the things of what you're doing, and in my head I paint her, I paint her, I paint her. 'Cause soon as I'm coming home, well, my body is being a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Baby, won't you come and Ema Drobná s piesňou Valerie. Ema mi utiekla, tak ja som sa s ňou nestihol ani porozprávať, ale dobrá informácia pre vás, Ema sa dnes ešte vráti, takže dúfam, že už mi neutečie. Možno, že keby ste dlhšie tlieskali, tak ja získam čas, aby som jej mohol položiť pár otázok, ale k tomu sa teda ešte dostaneme, milí priatelia. Ono je pre nás všetkých umelcov vždy veľmi zaujímavé a také obohacujúce, keď nás volajú na takéto podujatia, teda minimálne ja, som vždy prekvapený, lebo tu spoznám veľmi zaujímavých ľudí. Ja som, priznám sa, že ani netušil, že na Slovensku máme toľko šikovných ľudí, a či už je to v obore módneho návrhárstva alebo v iných oboroch, ktorí nám za hranicami robia dobré meno. Jednou z takýchto dám je aj rodáčka odtiaľto z Ružomberka, ktorej kolekciu o malú chvíľu predstavíme. Volá sa Ivana Kuráňová, ktorá je tu dokonca aj medzi nami, takže môžeme privítať potleskom. Tak
Tak. Ono, keď je niekto rodák z Ružomberka a takéto krásne podujatie, takýto gala večer sa koná v jeho rodnom meste, tak to je vždy cítiť, že to je uvoľnené a že ten človek má takúto podporu. Ale možno teraz vám poviem niekoľko informácií, o ktorých ste ani vy sami netušili, že Ivana Kuráňová študovala v Londýne na Royal College of Art. Pracovala pre mnoho slávnych dizajnérov, či v Londýne, alebo v New Yorku. Ja spomeniem len zo pár mien, ktoré by mohli zarezonovať napríklad Alexander McQueen, Marchez, Roxanda Ilinčič, mnoho ďalších. Dokonca sa podielala na tvorbe šiat pre anglickú princeznú Kate, norskú princeznú, hviezdy filmu ako Penelope Cruz, Claudia Schiffer, Scarlett Johansson. Dokonca manželka amerického prezidenta Baracka Obamu Michelle. To si myslím, že to si tiež zaslúži potlesk, že o Ružomberku vedia aj v Bielom dome. No a dnes sa vám Ivana predstaví so svojou novou značkou Moela. Jej filozofiou, respektíve celá jej filozofia je inšpirovaná ženou. Čistými líniami, kvalitou materiálov, kvalitou spracovania, rizosťou farieb, používa výlučne prírodné ekomateriály. No a všetky jej modely dávajú žene pocit komfortu, prirodzenosti a sebevedomia, ktoré žena potrebuje. Základom jej tvorby, ako za chvíľu uvidíme, je minimalistický, ale zároveň veľmi progresívny dizajn, ktorý vyzdvihuje ženskú prirodzenosť. Ivanina kolekcia bola inšpirovaná silou ženy. A preto sa aj samotná kolekcia volá Power of Woman. Dámy a páni, Ivana Kuráňová a kolekcia Power of Woman. Thank you.
Ďakujeme. Ďakujeme, ďalšia pesnička sa volá Smile. As they are covered fears, platonic so far. Boy had a girl and I had you, boy. Misunderstood, no joy no more. Lovings and fears, what wicked as they are. Coming with fears, yeah. Platonic. Love.
Krásny, pekný večer. Ema, ešte ti tlieskajú, neodchádzaj. No. Ahoj. Tak. Ahoj. Ahoj, ty si mi zase chcela utiecť. Už som ti raz ušla? Už si mi raz ušla. No tak tu v Ružomberku ťa máme a že by som ťa nevyspovedal. No, Ema, čo ty a móda? Čo ja a móda? Čo ty a móda? Ja obľubujem módu. Vážne? Mhm. A máš na takého nejakého, že obľúbeného dizajnera, dizajnerku? Veľmi rada spolupracujem so Suskou Kanisovou, ale tak ona je skôr stylistka, nie dizajnerka a ešte môj dobrý kamarát Ferko Mikloško, s ktorým často spolupracujem. No a ty ja, ako modeling, keď si bola taká mladšia, nerozmýšľala si nad kariérou modelky? Podľa mňa by mala byť pokojne aj modelka, že čo poviete, akože? No, ale ty si zlatý. Nie. Nad modelingom som nikdy neuvažovala, aj keď sem tam som sa samozrejme, že ocitla v roli modelky. Nikdy na mole, ale väčšinou iba na tých fotkách. Ale som rada, že spievam. Že spievaš. Tak áno. Samozrejme, že modeling je super, ale ja by som sa v tom necítila úplne. Nie som to asi ja. A sleduješ modné trendy, kupuješ si modné časopisy, si v tom doma? Neviem, či sa to hodí tu povedať, ale nekupujem si modné časopisy. Prosím ťa, pokojne, ja by som si pred dvojmi rokmi ešte dal do lakoviek biele ponožky. My sme tu k sebe úprimní, pokojne. Sem tam sa pritrafí. Vieš čo, môj modný časopis je asi ako väčšiny ľudí v dnešnej dobe, že telefón skôr a pozerám sa tam skôr, že čo sa deje. Chápem. No dobré, Emi, vidím, že už ti je teplo, tak ja ťa teraz na chvíľočku prepustím. Dámy a páni, vážení hostia, Ema Drobná. Ďakujem. Ja prezradím, že Ema sa dnes ešte vráti a ona vzadu sleduje všetky modely, takže mňa zaujíma, že či si nejaký z tých modelov, ktorý tu dnes večer prezentujeme, vybrala, alebo či si ho vie na seba predstaviť. Ale teraz je na čase, aby sme sa posunuli opäť na tej našej pomyselnej ceste okolo sveta ďalej. Takže teraz si všetci zavrieme oči, predstavíme si také sichravé počasie, vonku padá dážď, v rádiu hrá Frank Sinatra, My Way. Vypijete taký čierny čaj s mliekom vonku Tower Bridge alebo London Eye. A my sa ocitneme nie len teda vďaka tejto predstave, ale aj vďaka prezentácii za mojim chrbtom na ďalšom svetovom mole v Londýne za doprovodu Franka Sinatru, My Way. Now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. That's full. I've traveled each and every byway, but more than this.
fire subside, I find it all so amusing to say. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. A teraz tak nad tým premýšľam, že pokojne sme si tu dnes mohli zaspievať aj takého Karola Duchoňa. Aj ten by sa sem určite hodil, keďže sa nachádzame na Slovensku, ale aspoň vieme, že budúci rok opäť raz máme tento krásny galavečer kam posunúť. A My Way od Franka Sinatru, pre mňa to je vždy taká hymna mužov. Neviem teda, či poznáte text, alebo nepoznáte text, spieva sa po anglicky, ale hovorí sa tam o tom, že vždy je dôležité, aj keď vám celý svet bude hovoriť, že to máte robiť inak, robiť si to svojou cestou a ísť za tým svojím cieľom veľmi svedomito, a to vtedy prináša to správne ovocie. A takouto cestou sa aj vydali naši dnešní súťažiaci, keďže módny návrhár je súťaž. A teraz by sme sa mali pomaličky dostať aj k oceňovaniu. Takže sa z toho nádherného Londýna opäť raz preniesieme sem na Slovensko, do Ružomberka, kde práve v tejto chvíli ideme vyhlásiť tretie miesto súťaže Módny návrhár roka 2019. A nebudem to robiť sám, preto by som si pomohol požiadať o pomoc jedného pána, ktorého som v tejto chvíli pozvem a pevne verím, že ho vy privítate potleskom. Dámy a páni, pozývam primátora mesta Ružomberok, pána doktora Igora Čombora, aby prišiel sem ku mne a pomohol mi odovzdať cenu pre držiteľa tretieho miesta súťaže Módny návrhár 2019. Pán doktor už ide, leda, že by nešiel, ale pevne verím, že ide. Sám by som to nezvládol. Ja teda prezradím, že Módny návrhár je medzinárodná súťaž, ako iste viete, s medzinárodnou účasťou, takže je dosť možné, že na niektorých z prvého, alebo druhého, alebo tretieho miesta sa umiestni aj niekto zo zahraničia. Ja stále hľadám pána doktora. Pán doktor sa nám stratil. Išiel primátorovať. No. Tak, hľadám, že by som to vyhlásil teda sám. Tak to teda vyhlásim sám, tak čo už. Ale keby ste ho náhodou stretli, tak ako povedzte mu, že ešte stále môže, ešte má dosť času sem prísť kedykoľvek, môže naskočiť a pomôcť mi s tým. OK, tak nečakane to teda idem vyhlasovať sám, ešte, že som si to napísal. No. Ja som mal pre neho prechystané aj otázky, takže tým sa možno dostaneme ešte neskôr, keď sa teda pán primátor vráti. Ja teda prezradím, že na
treťom mieste sa naozaj neumiestnil nikto zo Slovenska. Máme tu medzinárodnú súťaž, medzinárodné týmy a aj na treťom mieste sa nám umiestnil niekto zo zahraničia. Dámy a páni, na treťom mieste, respektíve tretie miesto súťaže Módny návrhár v roku 2019 získala... Stále čakám, či sa pán primátor neobjaví? Ale nie. Získava State University Mukačevo, konkrétne kolektív autorov v zložení Zana Sočka, Edit, Jiri Turinica a Lemko Mária, ktorých v tejto chvíli pozývam sem ku mne. Z ďalekej Ukrajiny. Tak ja sa teda na chvíľočku zahrám na pána primátora a dovolím si odovzdať túto krásnu cenu. Nech sa páči, for you. Mohli by ste mi ináč radiť, ja som z generácie, ktorá teda ani náhodou nevie po rusky, nie je to ešte po ukrajinsky. A vlastne my tu na to máme jednu našu kolegyňu, takže dovolte, aby som teda ešte potleskom spolu s vami privítala aj našu tlmočníčku Jevu Gursku, ktorú v tejto chvíli pozývam sem ku nám. Jeva, ahoj. Keďže tu máme takýto... Ide ti mikrofón? Tak poď sem ku mne. Vidíš, ja vám ináč poviem takto najradšej, úprimne. Ja mám rád, keď sa veci kazia, lebo vtedy sa prelomia ľady, už sa tu na nič oficiálne nehráme a ideme odovzdávať cenu. Tak Jeva, pekne ťa poprosím, aby si mi pomohla, aby si sa poďakovala týmto mladým mužom a že im gratulujeme k tejto cene mladému mužovi a mladým dámam. Nech sa páči, že toto je pre nich, to je... Cena za tretie miesto a môžeš to povedať aj do mikrofónu. Takže vám vás vítajú, že vyhrali tretie miesto na tomto konkurse. Tak milí priatelia, vítajte na Slovensku. Tento potlesk je pre vás. To musí byť veľká podsta získať tretie miesto v takejto prestížnej súťaži. Jaké sa vyčutia dostať tretie miesto na takom zmahaní? Це відчуття гордості та радості. Не стільки за себе, а за Україну, яку ми представляємо на цьому конкурсі. Ми також хочемо подякувати всім організаторам за ці яскраві емоції та враження. Ja som rozumel, že organizátorom. No, Jeva, nech sa páči. Že sme veľmi hrdí, že sme mali možnosť prezentovať Ukrajinu na tejto súťaži a sme veľmi šťastní a že za celý náš tým a za Ukrajinu. Ďakujem veľmi pekne. Na mňa pôsobíte ako veľmi mladí ľudia. Ako ste sa vy traja dali dokopy? Ako to vôbec celé vznikalo, že ste sa rozhodli zúčastniť sa tejto súťaže? Jak vy poznajomili si, čemu vy vyriešili piti na cej konkurs? Ми навчаємось в Мукачівському державному університеті на одній кафедрі, але на різних спеціальностях і на різних курсах. Studujeme na Mukačevskej štátnej univerzite, na jednej katedre, ale na rôznych odboroch. My poznajomili sa na navčanii i tak vynikla ideja stvorenia cijej kolekcii. Nad nej my pracovali 4 mesiace. Sme sa zoznamili počas štúdia a spolu sme sa rozhodli, že spravíme túto kolekciu. Potlesk pre ďalšiu členku víťazného týmu. My tu spomíname vašu kolekciu, ktorú o malú chvíľu budeme mať možnosť všetci vidieť. Čo vás inšpirovalo pri tvorbe tejto kolekcie? Čo vás nadechnulo stvoriť tú kolekciu? Cú kolekciu nadechnulo stvoriť nás krása prírody. Krásavejšie za prírody pokiaľ nemá.
Нас інспірувала природа, а ніч таке красне, як природа, не існує. О, так то си мислим, що си заслужи потлеск. Eva, ja ti v tejto chvíli ďakujem a vás, milí priatelia, poprosím ešte o jeden veľký potlesk pre State University Mukačevo, tretie miesto. No ako som spomínal, o malú chvíľu budeme mať možnosť pozrieť si aj ich kolekciu, ale ja som si všimol, že medzičasom v tejto sále pribudol jeden veľmi dôležitý muž, ktorý takmer zmeškal svoju veľkú chvíľu, ale ja si dovolím opäť raz pozvať sem na toto pódium. Dámy a páni, privítajte primátora mesta Ružomberok, pána doktora Igora Čombora. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer, pán Bača. Kde máte tú, ktorej mám odovzdať cenu? Joj, to ste zmeškali pri tých primátorských povinnostiach. Ja, že sa spýtate, že kde mám ovce. A prosím vás pekne, a vy jej odovzdáte, keď vám ju dám, pretože ja sa k nej už nedostanem asi. Myslíte, že nie? Takže by sme ich zavolali ešte raz sem? Ja si myslím, že... No vidíte to, ako vieme naťahovať čas. Zavolajte ju. Tak, ak ma teda počujú v zákulisí, poprosím ešte raz troch mladých šitomých ľudí z Ukrajiny, z Mukačeva, aby prišli sem ku mne. Oni tam ináč vzadu majú modely a modelky a modelov, ktorých teraz v tejto chvíli upravujú. Ale pevne verím, že ma počujú dozadu. Pán režisér to počuje tiež. A teraz v tejto chvíli prichádzajú. Tak vidíte, nič sme nezmeškali, všetko je tak, ako má byť. A ja by som asi teda si dovolil požiadať ešte raz aj Jevu, aby prišla sem ku nám, keďže asi budeme potrebovať preklad. Alebo pán primátor, možno prekvapíte ukrajinčinou. Ukrajinsky neviem, to sa priznám, ale ruština je veľmi podobná, ale nebudem ju skúšať. Odovzdám cenu, tretie miesto, v súťaži módny návrhár, tuto prítomným reprezentantom. A oni si to zaslúžia. Nech sa páči. Takže toto je pre vás ešte raz krásna monografia. Ďakujem, spasíme. No krásne veci ste im dali. Pán primátor, ja sa priznám, že ja som o modnom návrhovori počul už aj v Bratislave, ale tento galavečer, dovolím si tvrdiť, že prekročil hranice tohto mesta, dokonca hranice Slovenska. Vy si nemyslíte, že by sa Ružomberok teoreticky mohol stať takým mestom módy? Tak taký odvážny nie som, aby som vyslovil takéto prianie, ale chcem skutočne skonštatovať, že keď sa spojí taký talent a s takým veľkým zanietením, tak vzniká taký tvorivý proces, ako nám tu predvádza profesor Pavol Lizák, ktorý je dušou tohto podujatia. Zatlieskajte mu. A na vašu otázku už odpoviem, aby som nezdržiaval, že on udržuje také správne tempo, už je to 8. ročník a tie ďalšie ročníky sa budú stupňovať a tým pádom aj Ružomberok môže tak poškulovať o tom, aby sa stal mesto módy a my všetci na čele so mnou mu budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne primátorovi mesta Ružomberok. Pán Čombor, keď hovoríte, že pán Lizák udržuje tempo, tak vy ste teda nasadili riadne a vy udržujete to nasadenie a s takýmto zapálením som teda už dávno nepočul nikoho hovoriť, ale teraz sa všetci upokojíme, teraz sa upokojíme, totižto teraz ideme k tej spomínanej kolekcii, ktorú som tu spomínal. A preto hovorím, že sa upokojíme, pretože kolekcia má názov Krása kvetov. A ako to mi priatelia z Ukrajiny povedali, že sa skladá z 9 prvkov. Myšlienka kolekcie je inšpirovaná krásou jarného kvitnutia, všetkého okolo nás, ľahkého dýchania, no jednoducho takého pozitívneho vnímania sveta. Dámy a páni, so svojou kolekciou Krása kvetov víťaz, teda držiteľ 3. miesta našej súťaži módny návrhár Mukačevo a Krása kvetov. I could pretend I
Teda tretie miesto. Žiadna takáto akcia, takýto krásny gala večer by sa neuskutočnil bez ľudí zanietených, bez obetavých ľudí, ktorým myslím, že patrí jedno veľké poďakovanie. Preto mi dovolte, aby som v tejto chvíli vymenoval ľudí, vďaka ktorým tu môžeme dnes večer takto sedieť a vďaka ktorým si môžeme uctiť
prácu módnych návrhárov, nielen teda tých slovenských, ale ako vidíte aj tých zahraničných. Preto mi dovolte poďakovať organizátorovi neziskovej organizácii Design. Jeden veľký potlesk. Ďalej generálnemu partnerovi Matúšovi Kráľovi King Light and Sound za zabezpečenie zvuku a osvetlenia. Ďakujeme veľmi pekne. Hlavnému partnerovi Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka. Ďakujeme. Inžinierovi Antonovi Beňovi a doktorovi Marianovi Černenovi firme Fintex SRO Spiská Nová Ves a zástupcov inštitúcií a firiem, ktorých logá ste už mali možnosť vidieť a ešte ich uvidíte počas celého dnešného večera na našej veľkoplošnej obrazovke. Veľmi pekne ďakujeme. Súťaž z verejných zdrojov podporil takisto Fond na podporu umenia, za čo im tiež patrí len veľký potlesk. No a v neposlednej rade ďakujeme firmám, ktoré či už líčili naše modelky, našich modelov, alebo sa podielali na výzdobe tohto krásneho priestoru. Konkrétne to patrí firmám, teda firme Goš. Vlasy a účesy mali na starosti dievčatá z firmy Pro Beauty, ktoré prezentovali značku Bez. A o kvetinové dary sa postarala firma Kvetinka z Ružomberka. No a v neposlednom rade jeden veľký potlesk patrí všetkým modelkám agentúry Harriet Models. Ďakujeme. Módny návrhár je súťaž, ako iste všetci viete. No a každá správna súťaž musí mať aj svoju porotu. Preto mi dovolte, aby som v tejto chvíli predstavil jednotlivých členov a členky poroty. Konkrétne to sú vedúca oddelenia odevného dizajnu Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave, pani profesorka Julia Sabová. Vedúca katedry odevného dizajnu Univerzity Tomáša Bati tu v Žiline, docentka Kristýna Petričková, módna návrhárka Jitka Klet, no a módna žurnalistka Dana Lapšanská. Bohužiaľ sa ani jedna z týchto dám z pracovných dôvodov nemohli zúčastniť tohto gala večera. No ale ten, kto sa teda gala večera mohol zúčastniť, doslova musel zúčastniť, je predseda celej poroty, jediný muž, ktorého meno tu už zaznelo, a teda zaznelo s riadnym zanietením. Dámy a páni, predsedom poroty bol pán profesor Pavol Lizák, ktorého v tejto chvíli aj pozývam sem na javisko na toto krásne molo. Pán Lizák, príjemný dobrý večer. No tak ja si dovolím tvrdiť, že po príhovore pána primátora už nikto nebude pochybovať, že do tohto podujatia dávate celé svoje srdce. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Lizák, 8. ročník. Ono sa hovorí, že keď sa z niečoho stane tradícia, tak je to známka kvality. Môžete nám približiť prípravu tohto ročníka, prípadne v čom sa odlišuje od predošlých ročníkov? Tak tento ročník, ako ste si všimli, je troška v inom štýle oproti iným ročníkom. Tí, čo k nám chodievajú, tak vedia, že sme to robili v štýle tanca, v štýle muzikálov, v štýle rôznych štýlov. A tento rok som dal priestor mladým. Čiže celý tento večer sa nesie a bude niesť v štýle mladých modných tvorcov, mladých spevákov a mladých moderátorov, ako ste aj vy. Ďakujem. Takže sme po 8 rokoch s 0. ročníkom sa rozhodli s mojou Olinkou, že by sme dali šancu aj režisérovi, ktorým nebudem stále ja a stále to isté budeme robiť dokola, ako sme to robili 8 rokov. A preto sme oslovili choreografa pana Kuráňa, ktorý sa ujal tejto činnosti. No a veľmi mu pomáhal môj dobrý známy, ktorý je od začiatku tu s týmito grafickými spracovaniami, pán Tomáš Zach, ktorému chcem taktiež poďakovať za dlhoročnú spoluprácu, okrem toho, že sponzori, ktorých ste spomínali, tak taktiež. Ďakujem.
A verím, že tak ako pán primátor povedal, že bude podporovať túto akciu, verím, že táto akcia, ktorá nie je len okresná, regionálna, slovenská, ale je vďaka tomu, že k nám chodia modní navrhári z celého odvetvia východnej Európy a že teda to bude i naďalej medzinárodná. To, či budeme i ďalšie ročníky robiť, skutočne závisí od našich sponzorov a od ľudí, ktorí nás podporujú. Takže ešte raz všetkým im ďakujem z celého srdca. Pán Lizák, ďakujem veľmi pekne. A teraz z tej pozície organizátora sa teraz presunie do pozície, že dvoch mužov, ktorí sa idú rozprávať. Čo vy a móda? Ja a móda? Tak ja som po rozdelení Československej republiky na Českú a Slovenskú republiku vďaka kolegovi, ktorý bol primátorom mesta Ďuro Čech, urobil to, že sme spoločne založili v Ružomberku textilné vysoké školstvo, ktoré otvárala kedysi v roku 1997 pani Slavkovská, vtedy ako ministerka školstva. A od toho času sme začali pôsobiť pod univerzitou v Košiciach. Rok na to, vďaka aj Trenčianskej univerzite, sme sa dostali pod Trenčianskú univerzitu, kde aj dodneska mám podporu od pána rektora. A od toho času sme to tam stále zveľaďovali a zlepšovali, čo sa týka aktivity nielen na národnej, ale aj medzinárodnej úrovni, rôznymi výstavami na slovenských inštitútoch, či už je to Praha, Bratislava, Viedeň a tak ďalej. No a nakoniec bolo to tak, že tá móda, ktorá bola mne blízka, dá sa povedať, len určité obdobie vo mne zostalo a verím, že teda budem podporovať túto módu tých mladých z hľadiska aj technického umenia, nielen umeleckého umenia. To pevne veríme teda aj my, za čo vám veľmi pekne ďakujeme, ale mne ešte nedá sa nespýtať jednu otázku, už len poslednú, veď to už bude len taká posledná, taká na telo. Ako to vy robíte, že vzadu je vaša pani manželka, je tam 20 modeliek, nežiarli. Tak nemá na čo, lebo už si zvykla za tých 28 či 32 rokov, fakt neviem, ako sme spolu dlho už. Takže v podstate už vie, že aký som a čo môže odo mňa očakávať. Pán Lizák, toto ma raz musíte naučiť. Ešte raz veľký potles pre organizátora dnešného podujatia, pán profesor Lizák. No a ja som túto tému krásnych dám, krásnych žien nenačal úplne náhodou, pretože na tej našej ceste, pomyselnej ceste okolo sveta ideme navštíviť ďalšie svetové mólo. Neviem ako vy, ale ja teda Taliansko milujem. Taliansko je pre mňa, alebo Taliani sú pre mňa najlepšie, ono sa aj hovorí, keď niekto má talianské manželstvo, a že čo to znamená, takže asi viete, koľko zapálenia, pán primátor ináč, vy by ste sa v Taliansku nestratili s vašim zapálením, koľko zapálenia, koľko energie majú títo ľudia. No a samozrejme Miláno. Miláno je mestom krásnych žien, módnych dizajnov, krásnych modelov. No a preto som sa rozhodol, že v dnešný večer by som zaspieval jednu pieseň, ktorú by som chcel ale venovať všetkým krásnym dámam. A ak tu teda máme aj nejaké páry, vidím tu aj mužov, ktorí možno neprišli sami, tak možno, že teraz je ten správny čas chytiť vašu partnerku, vašu pani manželku za ruku a pošepkať jej do uška tie krásne slová, ktoré spieva Tom Jones vo svojej piesni Sex Bomb. No, dneska sme to pomiali trošku rozstieskať, čo poviete? Sme to rozstieskať. Sex bomb, you're the sex bomb, and baby you can turn.
struck you holding me tight. Hold me tight, baby. Now let me explode. Although you know the route to go to sex me slow. And it's almost reactive claim of dolls. You say that you're not all that. Come on, baby. The sex bomb, sex bomb. You're the sex bomb. And you can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. You're the sex bomb. And baby, you can turn me on. One more time. The sex bomb, sex bomb. Cheer me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. You can give me more and more and count it on the score. You can turn me upside down and inside out. You can make me feel the real deal. And I can give it to you anytime because you're mine. Ďakujem veľmi pekne, Tom Jones a jeho pieseň Sex Bomb. Ja som si až v polke všimol, že tu máme deti, tak ja som spieval Rex Bomb pre deti. No, poďme teraz ďalej. Milí priatelia, je na čase vrátiť sa späť na Slovensko. Je na čase opäť raz predstaviť jednu zo slovenských, ako si všímate, tak ja sa to dosť trápim s týmito kartičkami. Je na čase predstaviť ďalšiu Slovenku, slovenskú modnú návrhárku, ktorú ale ja si osobne myslím, že predstavovať ani teda príliš netreba, keď ako také modné poleno, ako som ja som už začul jej meno, tak pevne verím, že ju poznáte naozaj všetci. Hovorím o Jane Luptákovej. Jana Luptáková Fashion Design je modná značka, ktorá vznikla v roku 2009, tento rok oslavuje 10 rokov, sa zaoberá prevažne navrhovaním spoločenských, svadobných šiat, luxusných rôb, ktoré sú vhodné na červený koberec, ale aj na takéto krásne molo. No a tieto modely sú vyhotované spôsobom označovaným demi couture, ktorý poukazuje na veľký podiel ručnej práce a práve preto je každý model Jany Luptákovej absolútny unikát. Dôležitým poslaním tejto značky je oslava ženskosti, elegancie a noblesy. Predpokladám, že práve preto nosí modely tejto značky mnoho mojich kolegín, nielen teda herečiek, ale aj moderátoriek. Takže asi na tom naozaj niečo bude. Janka študovala v Trenčíne, ale aj na Českej univerzite Tomáše Bati v Zlíne odbor módne návrhárstvo. Zaoberá sa prevažne navrhovaním a tvorbou spoločenských šiat. No a dnes budeme mať možnosť vidieť kolekciu Jeseň zima 2019, ktorá sa mierne odlišuje od jej iných kolekcií. Inšpiráciou jej bol ideál ženy, takej chic business ženy. A keďže sa odpútava od jej predchádzajúcej tvorby, výhľadne spoločenských a svadobných modelov, obsahuje šaty, nohavice, topy a saká, v tejto kolekcii máte možnosť, respektíve sú použité bavlnené polystrové šatky, šatovky, asymetricky plisovaná šatovka. No a vďaka týmto jednotlivým detailom sú to naozaj absolútne originály. Dámy a páni, kolekcia Jeseň, zima 2019 a Jana Luptáková. Bye.
brought you down, it's true. I had some dreams and said some things to you. If I said too much, I know you're mine to lose. I had some dreams and said some things to you. I'm flying.
Ďakujeme krásne. Ďalšia pesnička sa volá Čerešne. To určite všetci poznáme. Tak kľudne si zaspievajte s nami. Toto je Milo. Toto je Peťo. A zase mi utiekla. Ach. Nič, len som ti chcel povedať, že to bolo super. Díky. Nie, ja sa s ňou ešte porozprávam, ale dnes večer nás teda Ema ešte raz poteší svojimi piesňami. Ale v tejto chvíli by sme sa opäť raz mohli vrátiť k súťaži a nás čaká v tejto chvíli odovzdanie ocenenia za druhé miesto na Módnom návrhárovi 2019. A opäť raz, tentokrát dúfam, že už to vyjde, si prizvem pomocníka, dúfam, že ma nesklamete. Takže poprosím, aby sem na javisko prišiel a vy ho určite veľkým potleskom privítate
rektora Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne, pána docenta Jozefa Habánika. Pán docent, príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Dámy, páni, milí Ružomberčania, všetkým prajem príjemný večer. Ani si neviete predstaviť, ako mi odľahlo, keď som vás zazrel, že sem idete. Pán rektor, ako už bolo spomínané, Trenčianska univerzita už dlhé roky podporuje tento gala večer, toto podujatie. Zatiaľ sme mali možnosť vidieť niekoľko kolekcií. Ako to hodnotíte vy, ako profík? Nie je to stratené s tým našim módnym dizajnom, s tým módnym návrhárstvom na Slovensku? Ďakujem za pochvalu. Necítim sa vôbec ako profík vo svete módy. To určite nie. Ale myslím si, že mali sme to možnosť vidieť aj dnes. Kreativita, intelekt mladých ľudí určite na Slovensku je. Prekypujeme. Nemáme sa o čo báť do budúcnosti. Aj keď možno, že by som si viac želala, tuto môžem povedať v Ružomberku, ktoré mesto takou bránou do našich krásnych vysokých a nízkych Tatier, že veľmi by som si želal a veľmi by som si prial, aby mladí ľudia spojili svoj osud a svoj ďalší život práve so Slovenskom. Určite nám to všetkým do budúcna pomôže a pomôže to aj Slovensku písať úspešný príbeh. Ďakujeme pekne za vaše slová, pán Habáník. Ja som si myslel, že si prajete, aby konečne dokončili tú diaľnicu. Už aj tá by sa zišla. Žiaľ, veľmi rád, ale neviem, ako by som v tom pomohol nejak osobne, že by som prišiel pomôcť niekedy cez víkend, ale inak neviem. Ja navrhujem, že zoberieme tunak, čo sme osadenstvo lopaty a ideme na to. Takže túto sobotu sa vidíme, hej? Tak, pán Habáník, nás čaká vyhlásenie druhého miesta a ja by som vás teda poprosil o pomoc. Už tu máme pripravené aj ocenenie, že šarmantná asistentka priniesla cenu a kvetinky. A som veľmi rád, že môžem vyhlásiť, že na druhom mieste 8. ročníka súťaže Módny návrhár sa umiestnila Silvia Goliášová zo Spojenej školy Tokajíckej z Bratislavy. Silvia, príjemný dobrý večer. Nech sa páči, ocenenie pre vás. Aj ja vás ešte vyspovedám, ale najprv si teda prevezmite cenu od pána rektora. A ešte kytička a samozrejme táto krásna cena. Silvia, no mladá baba, druhé miesto. Ako, ty si vôbec niekedy myslela, že ty ako modná dizajnerka, že sa umiestniš na druhom mieste na takejto súťaži? Popravde neverila a to je práve preto, že som neštudovala odevný dizajn. Ale vďaka tomu, že ma to bavilo, tak mi škola poskytla ateliér a prihlásila som sa aj na kurz šitia a vďaka tomu mohlo vzniknúť práve táto moja kolekcia. Počkaj, ak tomu teda správne rozumiem, ty si neštudovala módny dizajn, nemáš nič s módou, len ťa to jednoducho baví, dala si sa na šitie a takto to celé vzniklo? No, na našej škole je odbor styling a marketing, na ktorom som študovala a máme tam aj odevnú tvorbu, ale sú to len také tie základy. A tým, že ma to bavilo, tak mi umožnili, aby som sa v tom zdokonalovala aj ďalej. Tak to musí mať super učiteľov, keď len tak, akože len základy a hen druhé miesto na takéto krásnej súťaži. Silvia, prosím ťa pekne, mohla by si nám priblížiť, kde si hľadala inšpiráciu pri tvorbe tejto kolekcie? Tak mojou prvotnou inšpiráciou bola pieseň od skupiny Folkrap, ktorú budete môcť počuť aj teraz cez prehliadku. A tým, že milujem folklór a tanec, tak som to chcela prepojiť a práve preto som to vytvorila. Tak ja už sa veľmi teším, že o malú chvíľu túto kolekciu uvidíme. V tejto chvíli veľmi pekne ďakujem pánovi rektorovi, no a ešte, milí priatelia, od vás jeden veľký potlesk za druhé miesto Silvii Goliášovej. Ako Silvia, teda neviem, či už tu zaznel názov tejto kolekcie, ale kolekcia sa volá Folk with Story, čo by sa dalo preložiť ako folklór s príbehom.
Ja som sa Silvii pýtal ešte počas generálnej skúšky, že prečo takýto názov, no a ona hovorila, že ten slovenský folklór je tiež miesto, kde sa dá hľadať množstvo inšpirácie, no a anglický názov tejto kolekcie už tak predznamenáva, že Silvia dúfala, že táto kolekcia by teoreticky mohla zarezonovať aj v zahraničí. Kolekcia je inšpirovaná folklórom a ženskosťou, prispôsobená na tanec, elegantná, ale aj použiteľná na bežné nosenie. Dámy a páni, kolekcia Folk with Story od Silvii Goliášovej.
Silvia Goliášová, ktorá sa umiestnila na druhom mieste. Ešte raz jeden veľký potlesk pre ňu. No a my sa, milí priatelia, pomaly, ale isto blížime k vyhláseniu prvého miesta, ale predtým, než sa dostaneme k tomuto veľkému finále, dovolte, aby sme vám v tejto chvíli predstavili ďalšiu v poradí tretiu slovenskú módnu návrhárku, ktorú určite všetci dobre poznáte. Sama, ako sama hovorí, od svojich 12 rokov chcela byť dizajnerkou, čo sa jej nakoniec aj splnilo. Jej prvým modelom bol model pre jej bábiku, ktorý bol tyrkysový nohavicový overal s trakmi a k tomu ušité biele tričko. Potom študovala v Londýne, dokonca istý čas pôsobila ako módna návrhárka pre značku Zoe. Ako sama hovorí, oblečenie nie je teda len kus látky, ale oblečenie za vás komunikuje. Komunikuje za vás, akú hudbu počúvate, možno aký ste človek, či ste extrovert, introvert, ku ktorej sociálnej vrstve patríte, akému povolaniu sa venujete. Ale ako sama hovorí, že veľká škoda, že do oblečenia sa nedá zakomponovať aj to, aby všetci videli, či ste dobrý alebo zlý človek. Tvorba kolekcie, ako sama hovorí, sa nedá naprogramovať, napriek tomu všetky modné prehliadky stíha, no a keby som mal v tejto chvíli vymenovať zoznam známych osobností, ktoré nosia jej modely, tak to by sme tu boli ešte dlhšie, ako tu plánujeme byť. Ale možno spomeniem Andreju Verešovu, ktorú určite všetci dobre poznáte a o malú chvíľu ju dokonca budete mať možnosť vidieť priamo na tomto mole. Ja verím, že už všetci z vás pochopili, o kom hovorím. Áno, je to Jana Pištejová, ktorá je naozaj už pojmom na slovenskej módnej scéne, pôsobí už neuveriteľných 25 rokov. No a dokonca aj táto kolekcia, ktorú o malú chvíľu uvidíte, vznikla pri príležitosti 25. výročia Janinej tvorby na slovenskej scéne. Dámy a páni, už nebudem dlhšie naťahovať, Jana Pištejová a jej kolekcia Velvet Anniversary.
I know that I'm young, but I'm just being honest. Y'all with me right now, baby, let's go father. Cause I'm gonna get you caught. You don't fuck with niggas in your hood. Southside nigga and the name is Troy. Ex-school Fred knows I've been a threat. Everybody here don't know what it is. I want you to show me yourself. I want you to show me yourself. Since I'm always here, I'm only going for a minute. Tell me what you can do. Cause I know there's things that I didn't show you. Let me be a teacher up in the bedroom. Make your neck bedroom a gothy. Don't press pause, girl, we're on repeat. Let's get high, do it down 6 feet. She can't love me when you know me. He can't love you when you're with me. Let me take you down, baby, come and give me all. This is me now, forget about who to know. Never had a woman to show me love. Push the start, do I don't want you to finish.
but I'm just being honest. Y'all with me right now, baby, let's go farther. Cause I'm gon' get you caught. You don't fuck with niggas in your hood. Southside nigga and the name is Troy. Ex-school Fred knows I've been a threat. Everybody here don't know what it is. I want you to show me yourself. Since I'm always here, I'm only gone for a minute. Tento potlesk patrí Janke Pištejovej a jej kolekcii Velvet Anniversary. Milí priatelia, pôvodne som tu v tejto chvíli nemal stať, ale keďže mi tá Ema vždy uteká, tak ja som sa rozhodol zmeniť scenár a v tejto chvíli pozývam Emu Drobnú, aby mi už neutiekla. Emu Drobnú... Ty si myslel, že ja si robím srandu, keď som ti hovoril, že ja si ťa teraz pozvem, aby som sa ťa konečne mohol niečo spýtať. No nie. Presne tak. Toto bolo vidno niekoľkokrát. No Emi, povedz mi prosím ťa. Máme v podstate celý večer za nami. Už nás čaká len vyhlásenie prvého miesta. Bolo tu niekoľko desiatok modelov, modeliek. Vybrala si si nejaké šaty, prípadne nejakého modela, čo ťa oslovil. Som sa viacej zameriavala na tie šaty. Aha. A určite by som si pár vybrala. Hej, takže si vieš predstaviť, že by si si možno niektorá obliekla na nejaký krst nového albumu alebo na takú tú nejakú udalosť? Teraz sa ma tak nenapadne pýtaš, či pripravujem niečo? Presne, si to pochopila, kam ty medzi riadkami. Áno, pripravujem nový album. Pripravuješ nový album? Hej. No a kedy sa na ňom môžeme tešiť? V roku 2020. 2020? Áno, to je budúci rok, veľmi dobre. Dobre, Emi, tak ja už ťa nebudem teda dlhšie zdržovať, ja len teda poviem, že toto bude posledné vystúpenie Emi Drobnej počas dnešného galavečera, takže verím tomu, že ten potlesk po jej dospievaní bude naozaj obrovský a Ema, ešte nám prosím ťa povedz, že čo nám zaspievaš teraz? Teraz dám dve pesničky, ktoré pochádzajú z mojej dielne. Z tvojej dielne? Si chcela povedať. Áno, chcela by som teraz vrátiť čas, ale... Pesničky sa volajú Try Our Words a s tým sa rozlúčime a ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, Ema Drobná. Ďakujem ešte raz. When you're
that I met you. So don't be a fool. Teraz sa rozlúčime s poslednou pesničkou a táto sa volá Words a je to všetko o tých slovách, aby hlavne neklamali. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie a prajeme vám ešte krásny večer. Milí priatelia, vážení hostia, milé dámy, vážení páni, ako ste si všimli, moja pôvodná informácia, že to skúsim za 80 minút, už takých dobrých 20 minút neplatí,
ale my sa blížime do absolútneho finále a je na čase vyhlásiť víťaza dnešnej súťaže. Preto by som si dovolil pozvať sem na javisko Janku Pištejovú, aby vyhlásila prvé miesto našej súťaže, a takisto pána doktora Ľubomíra Kubáňa, poslanca Žilinského samosprávneho kraja, ktorý dnes zastupuje Eriku Julinovú, predsedničku Žilinského samosprávneho kraja, aby odovzdal cenu víťazovi módneho návrhára 2019. Takže Janka, pán Kubáň, nech sa páči. Príjemný dobrý večer. Janka, ty si naša ozdoba, poď do stredu. No, my už... ty máš obaločku. To som ťa pekne odkiaľ si ju vytiahla. Zo šiat. Aha, lebo... Ja som ju stratiť, takže som si ju dobre uložila. Tak potom dajme na bezpečné miesto, to je základ. Janka, o malú chvíľu ideme vyhlasovať, ale mne nedá sa ťa nespýtať jednu otázku. Videla si tu dneska množstvo modelov, množstvo krásnych kolekcií, máme tu mladých módnych návrhárov, návrhárky, a ty oslavuješ 25 rokov na scéne, takže na scéne si od svojich 2 rokov. Čo by si mohla možno poradiť týmto mladým ľuďom, ktorí len vstupujú do toho sveta? Tak najdôležitejšia rada asi je, keďže strašne veľa vecí sa mení a vyvíja a ten život, ja si pamätám, keď som bola na strednej a na vysokej škole, a tiež som chodievala na súťaž Mladý modný tvorca. Aj som ju niekoľkokrát vyhrala. Sa veľa toho zmení. Samozrejme, človek začne byť profesionálnejší, začne fungovať v nejakom tom našom showbiznise a tak ďalej. Ale bez ohľadu na to, netreba sa tým určite nechať nejakým spôsobom zmiasť. Najdôležitejšia je vždy stále tá kvalita vašej práce a prezentácie. A ak tú prácu milujete, tak bez ohľadu na to, či ten úspech sa dostaví za rok alebo za 10 rokov, vždy ju budete robiť s láskou a ja verím, tak to bolo u mňa, že trvalo mi asi 10 rokov, než som sa naozaj takto nejako presadila, dá sa povedať, tak ten úspech sa dostaví a o to radšej alebo o to krajšie plody zožnete. A my tam budeme držať palce. Pán Kubáň, už keď vás tu máme, ja som dostal informáciu, že vy ste tu aj s pani manželkou. Áno, áno. A nezakrývala vám oči? Nie, nie. Po 20 rokov už nie. Chlapi, toto ma musíte naučiť. Ale takto, aspoň vám nepošepkala, že tak tieto by si mi mohol kúpiť? Tak ona je veľmi skromná, ale ak náhodou bude chcieť nejaký model, ja ju rád zakúpim. Ó, tak máme tu teraz dosť svedkov na toto vyhlásenie. Neviem, či ste si teraz na seba neopletli kulehu. Žiaľ, pani Julinová tu nemohla byť. Čo jej odkážete, keď sa spýta, tak aký bol ten módny návrhár? Ale úprimne. Tak ja som Ružomberčan, tak musím povedať, že bol výnimočný. Musíte. A chcem to povedať. A som presvedčený, že 9. ročník určite s nami absolvuje. Budeme sa veľmi tešiť, čím ste tak aj trošku naznačili, že 9. ročník, ten aby rozhodne mal byť. A určite budeme všetci radi, ak budeme môcť byť jeho súčasťou. No Janka, ty už si teda vytiahla tú obáločku s menom víťaza modného návrhára 2019. Takže ja ti v tejto chvíli odovzdávam slovo, je to celé na tebe, kľudne to natiahni, sprav z toho akože dramatickú chvíľku a radšej to nenaťahuj. Tak Janka, kto sa stal víťazom modného návrhára 2019? Takže, trošku natiahnem. Víťazom 8. ročníka medzinárodnej súťaže Módny návrhár 2019 sa stáva Nikola Ševčíková z Univerzity Tomáše Bati v Zlíne. Nikola Ševčíková z Univerzity Tomáše Bati v Zlíne sa stáva víťazkou
módneho návrhára 2019. Pán Kubaň, Janka, ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem. Ešte si užite našu záverečnú prehliadku. No a potlesk pre našich vzácnych hostí. Ďakujem veľmi pekne za pomoc. Nikolka, takže Zlín. Áno, Zlín. Univerzita Tomáša Baťky. Môžeme sa rozprávať po slovensky, alebo zavolám tlmočníka? Určite, ja sa môžem rozprávať po slovensky. Takže vy budete dávať po slovensky, hej? Radšej. Tak schválne. Ja už som to skúšal aj počas generálky. Už ste si zistili, ako sa po česky povie ten cencúľ? Zatím to stále neviem. A teraz, aby som ja nebola blbosť, ale už som to tam počul, že rampouch. Ale čo riedky viete? To viem. A to sú? Borúvky. No dobre, tak toto vám uznáme. Tak není to ešte také hrozné s tou našou československou spoluprácou. Nikolka, aký to je pocit vyhrať takúto súťaž? Tak krásny, dobrý večer nejdřív. Já musím říct, že to bylo pro mě docela velkým překvapením, protože já jsem, co se studia módní tvorby týká, poměrně velký začátečník, jelikož studuju teprve třetím rokem na Univerzitě Tomáše Bati. Ale určitě to samozřejmě bylo super, skvělý pocit. Byla jsem z toho moc ráda, stejně jako moje paní profesorka Kristýna Petříčková, která mě dala o této soutěži vědět, takže bych jí tímto chtěla moc poděkovat. Perfektné. Máme tu kamery, takže toto poďakovanie sa pevne verím dostane aj do Zlína. Mali sme tu Janku Pišťovú, úspešnú to slovenskú módnu návrhárku, ktorá sama povedala, že sa niekoľkokrát zúčastnila tejto súťaže a podobných súťaží. Myslíš si ty, že ti takáto súťaž môže teoreticky aj zmeniť život? Tak musím říct, že to v téhle chvíli asi úplne neviem, ale taky myslím, že můžu mluvit naprosto v globálu za všechny designéry a to myslím, že všichni můžou být rádi za takovouto akci v takovémto rozměru. A ať je to už z hlediska nějaké propagace nebo praxe nebo se seznámit s novými lidmi, tak je to výborný. Perfektně, takže ty vravíš, že jsi začátečník. Tvoja kolekcia sa volá This is my office. Vedela by si nám ešte tak v krátkosti priblížiť, kde si čerpala inšpiráciu pri tvorbe tejto kolekcie, prípadne ako celá táto kolekcia vznikala? Určite, veľmi ráda. Tak úplne základným jádrem té kolekce bylo univerzitní zadání a to bylo výročí 100 let Československé republiky. No a následně se ta kolekce rozrostla díky pozvání na brněnskou módní přehlídku a to na Malou noc módy. A nějakým základním kamenem, základním myšlenkou té kolekce je v podstatě redesign kalhotového kostýmu. A to proto, že si myslím, že kalhotový kostým byl naší součástí, je a vždycky bude. A je to kombinace se streetovými a sportovními prvky. Perfektné. Veľmi sa na tvoju kolekciu tešíme. A mne ešte nedá nedodať, keď už si spomínala ten Zlín. Ty pochádzaš priamo zo Zlína? Ne, ja som ze Šumperka, ale studujem. Ze Zlína. Pretože Zlín je práve jedno z našich partnerských miest, kde na naše výročie, keďže pri zrode Čechov a Slovákov stála práve tá spolupráca Tomáša Garrigua Masaryka, Milana Rastislava Štefánika a Edvarda Beneša. A mi sa veľmi páči, že celý tento rok je v znamení spolupráce a že aj dnešnú cenu za prvé miesto posielame do Čech, pretože stále si myslím, že máme toho veľa spoločného a stále si myslím, že netreba zabúdať na to, že vďaka tomu si my môžeme hovoriť, že sme Slováci a vďaka tomu si vy môžete hovoriť, že ešte Češi, Česi, že pred tými 100 rokmi sme spolupracovali. Tak ja dúfam, že to takto bude trvať aj naďalej. Víťazka módneho návrhára 2019 Nikola Ševčíková a Nikolka, ešte sa prosím te na sekundu vráť, keďže tu máme pre teba aj cenu. Vy sa tu tak schovávate, že my si to ani nevšímame. Tak ja vám ju dopadám sem hore a pomôžeme jej odniesť, keďže máte plné ruky. Ja len teda poviem, môžeme ísť aj na také tak spolu, ja som si to vždy chcel takto vyskúšať s nejakou úspešnou modnou návrhárkou, aké to je ísť po mole. No a popri odchode teda poviem, že víťazka módneho návrhára 2019 a jej kolekcia This is my office v
tejto chvíli. Nikola Ševčíková. Nikola Ševčíková, víťazka módneho návrhára 2019. Milí priatelia, vážení hostia, veľké finále.
Máme za nami a v tejto chvíli si myslím, že sa všetci môžeme s kľudným svedomím rozlúčiť s 8. ročníkom tejto medzinárodnej súťaže. Dovolte, aby som sa v mene organizátorov ešte raz poďakoval všetkým partnerom, sponzorom a všetkým vám, ktorí ste prišli a svojou účasťou podporili toto krásne podujatie. A v tejto chvíli sa tá naša pomyselná cesta okolo sveta končí. Ja som spomínal teda, že začneme tam v tom, kde sme začali. Ha! Bolo Miláno, bol Londýn, bol Paríž a skončíme v New Yorku. Milí priatelia, ďakujem vám v tejto chvíli za pozornosť a rozlúčim sa s vami s piesňou od Franka Sinatru New York, New York. Start spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are melting to stray. Little town blue.